Teraz dobre počúvajte, čo tento proamerický lokaj povedal. Oni nenapádajú, hej? Ale na to nikdy nikoho nenapadlo. Ja viem, každý teraz použije argument samozrejme Jugoslávie, hej? Ale aj to nebolo tak, že sa jedného dňa zobudil niekto v Aliancii a zasiahne v bývalej Jugoslávii. To bola tiež situácia niečím vyvolaná. Áno, bez mandátu a tak ďalej. Nedokážem uveriť, že je ešte aj dnes niekto schopný takto fanaticky a primitívne obhajovať alebo zľahčovať brutálne zločiny, ktoré pred 25 rokmi spáchalo NATO na nám veľmi blízkom srbskom národe. Korčok potvrdzuje, že je vojnový štváč a že je ochotný verejne ospravedlňovať každý masaker spáchaný Američanmi. NATO totiž nemalo žiaden mandát a ani relevantný dôvod na to, aby napadlo Srbsko a Čiernu Horu. Bola to odporná agresia. To je jednoducho fakt. Tisíce nevinných ľudí bolo zabitých alebo zranených len kvôli sebeckým geopolitickým záujmom amerických jastrabov. A toto je Korčok schopný obhajovať ešte aj dnes, keď aj tí najviac zaslepení a naivní dokážu uznať, že sa to nemalo nikdy stať. Najnebezpečnejšie však je, že sa práve Korčok môže stať slovenským prezidentom. Aj tieto jeho fanatické postoje nám ukazujú, komu bude skutočne slúžiť. A bohužiaľ, slovenský národ to nebude. Je preto len na nás, či mu dovolíme, aby zo Slovenska urobil jednu veľkú americkú základňu.